Zdravím všetkých, tu je Vlado Porto, spesli sme 17 hodín v hre The Long Dark. V prvom... sme strašne smední. V prvom dieli sme sa dostali do pár búdiek, našli sme nejaké veci, chýbajú nám ale strašne veľa. Napríklad na otváranie plechoviek nám chýba otvárač na plechovky. Chýba nám nožík, chýbajú nám... Salty KKS, to si dám. Chýbajú nám puška. Proste kopec veci. Ale zatiaľ prežívame. Dobre, stiahli sme si pekne. Únava je úplne na začiatku. Jedlo a smet je v manažovateľnom stave. Čo sa týka opravy veci, nemáme sewing kit. Takže to si nepomôžeme. Začať oheň tu tiež nemôžem, čo je úplne sice zbytočné teraz. Ale môžeme sa pozrieť do equipmentu a pozrieť sa na oblečenie. Heavy wool sweater versus tenký sweater. Ten 0,4, 0,3. Tenký sweater je lepší momentálne, lebo tento je v zlom stave. Jeansy 49%, 76% to si nechám, čo mám na sebe. Wool socks si vymením. Tak. Spodné prádlo mám na sebe nejaké? Cotton long underwear, čiže toto je 0,8, 0,4, 0,7 a 0, čiže dám si definitívne toto. A keď je to 61%, musíme nájsť niekde tú ihlu a niť a opraviť si veci. Wool sweater, to som pozeral, tuším, to je 0,4, 0,3, 0,4, 0,4, 0,8, 0,8 je lepšie. Čiže ideme späť. Nie, Reaper, to som nechcel. Chcel som harvestnúť si to, čo nemáme na sebe. Wool socks, harvest. Máme 7 hodín ráno. Heavy wool sweater tiež nemám na sebe, môže ísť preč. Tak sa nám uvoľní aspoň miesto v inventári. Neže miesto, ale budeme to mať ľahšie, to, čo nosíme so sebou. A budeme mať veci na opravu hlavne. Tak, to mám na sebe, jeansy, ktoré nemám na sebe, môžem dať preč. Nebudeme tam mať aspoň milión vecí, všetko dáme na harvest. Cotton long underwear. Výborne. A to je asi všetko. Začali sme smední, takže hodím do seba ešte nejakú tú vodu. Summit soda, to nám zaženie aj troška hladu, peca len v tej jednej plechovke, to je plné cukru. Čo nám teraz pomôže, tu máme nejaký kulich. Mittens sú rukavice, náplne do lampy, ktorú nemám, nevadí. To som prehľadal. A pozrieme sa na tie mittens, pretože nemám určite rukavice na sebe. Mittens... Mám basic gloves versus, to je 0,8, 0,8 versus 1,2 a 0,6. 1,2 je lepšie. Necháme si to. Pozrieme sa ďalej. Tu sme neprehľadali sme celú kuchyňu. Takže pozrieme sa, čo je v kabinete. Ó, voda, super. Soda tiež. Fantázia. Ďalej. Prázdne. Znova prázdne. Ne, voda, super. Vodu si zoberieme. Čo je toto? Energy bar. Ňam. Pozrieme sa ešte do týchto ostatných kabinetov. Prázdne. Zdá sa, že asi budú väčšinou prázdne, keď som našiel nejakú tú vodu. Neviem, ako je to s... Či sa ten loot... Pork and beans, či sa ten loot náhodne generuje, alebo je všade vždycky to isté. Ťažko povedať momentálne, nehral som toto koľkokrát dookola, aby som chcel vedel povedať s istotou. Sardinky, poď sem. Sardinky sa tuším dajú otvoriť aj bez otváraka na konzervy. Videl som tam tú uchytku, takže... Malo by to byť v pohode. Zápalky sa hodia. A to je asi tak všetko. A tu mám ešte hore kabinety. Sóda. Ďalšia sóda.
Super. Tieto plechovky sú super, hlavne kvôli tomu, že vám doplňajú jak smet, tak aj hlad. Je to nejaký brutálne doplnenie, ale lepšie ako drátom do oka. Tak, to tiež nič. Musíme to tu všetko prehľadať. Tu som pozeral, že chladničku som nepozeral, freezer. Máme tu meso z jelenia, ale nemáme ho na čom uvariť. Tu bolo ďalšie kondenzované mlieko. Kopec plechoviek bereme so sebou. Ale to je len dobre, tu som to tuším prehľadal, že? Otvárač na plechovky ste nevideli niekde. Poďme von a poďme pozrieť ten druhý domek oproti. Pekné počasie máme. No ale medzi tým domčekom a nami je jedna búdka, do ktorej sa pozrieme. A taktiež som tam ale videl sa prechádzať vlka. A ako tak vidím, nie jedného, ale dvoch. Takže budeme si to musieť obehnúť. A v týchto domčekoch na rybárčenie, v tých malých búdkach, sú kachle. A na tých kachloch by sme si mohli uvariť to meso, čo som zobral z tohoto domu hore. Čo poviete? Otázka, že či majú naprogramovaný títo vlci čuch, pretože keď tam budem variť to meso, tak ich asi dobre aj prilákam k sebe. Nie som si istý. Možno budem musieť použiť svetlicu, aby som ho odohnal. Chcem vyrabovať túto búdku. No, to skáže, či sa ten vlk po nás rozbehne. Dopočíte sem. Choď preč. Pozrieme sa, čo je tu. Nič. Stalo nám to za tú svetlicu. Jedna soda. Dobre. A to je všetko. Pozrieme sa, kde je ten vlk. Prechádza sa hen tam ďalej. Tam. Ten sa zdá, že ide potom zajacovi. Utekaj, utekaj! Zajac, utekaj! Neviem, či ho dostal, ale asi áno. Máme akcelerant, wood, to. Zapneme si... Čože? Máme karosín, skúsim to ešte raz. Dobre. A teraz, môžeme si tu uvariť určite ten venison, tu je to. Venison raw, to si dáme variť. Možno nám vydrží toľko ten oheň. Tak, pridáme tam troška dreva. Roztopíme 1 liter vody. A necháme si ho aj prevariť, aby sme mali dosť vody na cestu. Bude tak akurát to vyjde, ak tak pozerám. 4, 3, 2, 1. Akurát. Akurát, jak sme na tom s hladom a jedlom. Ešte chvíľu vydržíme. Je ten vlk, začína sa nám aj horšiť počasie, ako tak pozerám, ale dobehneme to do hentej búdy. Búdy, hento vyzerá ako pekný domek, by som povedal skôr. A zajac asi ušiel, ak tak pozerám. Som zvedavý, že čo je hentam. Hentam sú ďalšie domčeky, také väčšie, dva dokonca. Neviem, či na hentej skale niečo bude, či sa tam vôbec dá ísť. Na obrázku toho... tejto mapy som videl nejaký hangár, alebo... čerpaciu stanicu. To by som rád našiel. Začínajú nám kalórie ubúdať. Ale už sme skoro doma. Už sme skoro pri nejakom domčeku.
predtým ako tam vlezem, ešte sa rozhliadnem, že kde sú potenciálne dobré miesta, kde kam ísť. Hen tam by sme mohli, tam sú nejaké búdky. Čo to je? Misanthrope Homestead. Ja sa, že hen tam sú nejaké búdy, takže pôjdeme tade pravdepodobne a potom by sme to zahli, hen tam sú také väčšie domčeky. Čiže plán je jasný. Je dôležité mať nejaký plán a kvôli na niečo sa snažiť v takýchto situáciách. Vyrabujeme tento domek. Pozrieme sa, čo je v kabinetoch. Nič. Tablety na čistenie vody, to sa hodí. Pozrieme, čo je tu. Prázdne. Nemá tu niekto nejakú flintu a... Oh, sewing kit! Sewing kit sa nám hodí, budeme si môcť opraviť veci. Konečne spoužijeme tie veci, čo sme naharvestovali. Papiere, poď sem. Tu sa bude lútovať jedna radosť. Nevideli ste niekde, ale... Lampu, pozrieme sa, cachu tam pôjdeme pozrieť. Tu sa zapnúť nedá, tu sa nedá ísť. Pozrieme sa, čo je hore. Pekný domek, taký by mi stačil dokonca. Ďalšie salty crackers, tie majú 600 kalórií. Sú ideálne. A? Toaleta? Môžem sa vyčúrať? Je, vodu z toho môžem natankovať. Ne, zatiaľ, tak zle na tom nejsme. Lala. Prázdne, moment. V lekárničke máme bandáž. Obvesť teda, tak. Postel, tu si môžeme pospať, voda, super. Je tu niečo v týchto? Není. Pod posteľ nevidím, takže ideme rabovať. Nožík! Hunting knife! Super. Není to puška, ale lepšie ako nič. Našli sme nejaký sveter. Pozrieme sem. Ďalší sveter. Všetko asi spracujem na látku. Mittens. Dobre, tu je niečo? Nemám tu... Niečo som vyhodil. Ops, to som nechcel vyhodiť. Poď sem. A viete čo, on to zjeme. Dobre. Lampu nemám žiadnu, to som chcel, že či náhodou nemám so sebou, ale nemám. Ďalší sveter, kopec svetrov tunak. Môže niekto obchodovať so svetrami. Strašná tma. Tá lampa by sa mi tu hodila. Zaujímalo by ma, či sú tu nejaké také väčšie stavby na tejto mape, tak ako bola priehrada na tej predchodzej. Dobre, tam sme to prehľadali, tam nič nie je. Tu nič nie je. Tu sme nepozerali. Prázdne. A znova prázdne. Dobre, takže vieme, že hore je iba posteľ. Pozrieme sa ešte teraz sem dole. Máme celú kuchyňu na rabovanie. Tunak. Ne, nič. Pork and beans. Hodilo by sa nám... Bože, tu je to ma, nič nevidím. Hodilo by sa nám... na otváranie fľaší. Nič nevidím tiež tu, ale... Neotváranie fľaší, ale otváranie... Antiseptik, to sa hodí. Otváranie plechoviek. Pozakneme od ťaľto, zľava do prava. V mrazáku máme nič. V chladničke? Tiež nič, nie, to tu už asi bol, čo? Tak pozrieme všetky tieto kabinety, tu by malo byť nejaké jedlo. Prázdne. No a prázdne. Energy bar, to si dáme. Začnem byť aj ja hladný v skutočnosti. Tu
tuším, že sestra robila mafíny. Nemám ju tak ďaleko, takže asi si odbehnem potom. Sestra robí celkom dobré mafíny. Čo tu máme? Ďalšie tabletky na čistenie vody. Pozrieme, čo je tu nak. Všetky tieto kabinety sa zdajú byť úplne prázdne. No, teda nie úplne, ale... Není tam nič také... Dobre, berem späť, je tu voda. Chcel som povedať, že není tu nič také strašne dôležité. Antiseptík. OK, berem komplet späť, prehľadávajte, aj keď sa zdajú byť prázdne. Ďalšie kondenzované mlieko. Už mám toľko toho mlieka, že si to môžem hore napustiť do vane. Voda. Granola bar. A posledná... Posledný kabinet. Je prázdny mikrovlnke, nič nie je. Pozrieme ešte do... ďalší uvarené meso. V šporáku. No, prehľadali sme to tu komplet. Okrem tohto, pozrám. Nič. Nič. Idem sem na svetlo. Jak sme na tom? Sme strašne smední. Troška unavení a hladní. Okidoki, takže počkaj, toto je 0,9, to môžeme zmeniť, tork, 0,7, dáme si ten tok, je v lepšom stave. Tento tenký sveter, 0,3, 0,8 je lepšie. 0,9, 0,5, toto je lepšie, dobré, to si potom dáme, spotrebujeme to. No, ale môžeme si aj opraviť veci, takže poďme sa najprv nájsť. Kondenzované mlieko. 93%, 77%, 31%. A môžeme to otvoriť. Ooooo, dostali sme nové menu. Nemáme síce kanopener, máme ale nožík. A rozbiť tú plechovku není zrovna dobrý nápad, pretože to mlieko. Skúsme to tým nožíkom otvoriť. Dúfam, že si ten nožík moc nedoserkáme. 750 kalórií, slušné, ale sme stále smední, takže budeme sa musieť napiť. Máme tu orange sódu. Máme kopec jedla inač. Ešte dáme jednu. 2500 kalórií, to troška som stratil ako... Nevadí, 2500 kalórií je super. Ideme si opraviť nejaké veci. To, čo máme na sebe hlavne. 41%, to by sme mohli opraviť. 80% šanca na opravu. Skill 60. A jo, podarilo sa. 91% sme to opravili. Poďme to ešte opraviť na 100%. Ideálne by bolo dostať všetko na 100%, čo máme na sebe. Perfektne, je to na 100%. Prehodilo sa nám to na work boots, čo máme na sebe. To potrebujeme... Jedenkrát kožu, jedenkrát cloth a to máme tiež, skúsme to opraviť. Repairing a success, super, 100%. Čo máme ešte také, čo je v zlom stave a máme to na sebe? Mittens, tieto dáme, skúsme ich opraviť. Skill je 63, už 63, super. Success, fantázia. Toto máme na sebe, opravme to, skúsme to na 100% dať. Bomba, to sme opravili. Ešte máme jeansy, tie by sme mohli opraviť, tiež stačí iba jeden cloth. Zatiaľ sme nefailili ani raz, čo je super. Repairing, fantázia. Tieto, mohli by sme si zaštopkať ponožky. A jo! Už nemáme cloth, OK. Môžeme ísť ale späť do Harvest. A čo nemáme na sebe, môžeme zharvestovať. Takže ideme odtiaľto Thin Wool Sweater. Dostaneme jeden cloth, to môžeme použiť na opravu. Tak, super, Heavy Wool Sweater môže ísť tiež preč. Mittens môže ísť preč. Tiež.
Super. Basic gloves môžu ísť tiež preč. A to bude asi všetko, čoho sa môže momentálne zbaviť. Pozrieme sa do repair a skúsme opraviť ešte tento tenký sveter. A mohli sme opraviť ten hrubý sveter, keď na tým tak rozmýšľam. Bol by asi lepší. Nevadí, ale máme všetko na 100%. Troška sa nám zase zvýšil hlad a jedlo. Dorazím to niečo, čo je v zlom stave. 100%, 99%, sardinky 37%, 96%, 92%, 41%, 37%. Môžeme si dať tieto sardinky. To nám dá 300 kalórií. Super. A hlavne, čím by sme to mali zapiť. Dám si túto sódu. Tak, a ešte jednu. Koľko je hodín momentálne? Stihneme to ešte pozrieť do nejakých ďalších budov? Máme 18.30, stihneme. Máme únavu troška brutálnu. Ale ešte ten kúsok snáď... To som prehľadal? Prehľadal. Ten kúsok snáď dobehneme na druhú stranu toho jazera. Plán bol ísť hentam a potom po okraji jazera k tomu ďalšiemu. Tam je vlk, takže troška budeme mu to musieť obehnúť na druhú stranu. Zaujímalo by ma, kde tu zoženiem... počkaj, tu nechcem spadnúť, ale nechcem si nič zlomiť. Opatrne, opatrne, opatrne. Jo, dobre. Nechcem si... Wow. Mesiac je teda... To je mesiac alebo slnko? Neviem, ale vyzerá to fakt brutál. Chceme ísť hentám, ale predtým ešte pozrieme tam tú búdku. A potom pôjdeme sem. Hen tu vyzerajú také honosnejšie domčeky. To je natiahnutý kábel tam? Tam je asi cesta. Pôjdeme po tej ceste potom. Pozrieme, čo je tu. Pozrieme, čo je tu. Rýchlo to tu vyrábujme a pôjdeme si potom oddychnúť. Keď tam budú postele. Sme dostali pork and beans, wool socks, to sa spracuje. Cardboard matches, to sú zápalky, mittens. A zase žiadlo pre psa. Zajímalo by ma, či by sa dalo ochočiť vlka. Dospelého už asi nie, ale keby sme našli nejakého malého, máme kopec žiadla pre psa, tak by sme mali jedného, čo by bojoval za nás. To vyzerá ako nejaká stanica, alebo... Čo to je? Dokonca tu je aj nejaká mŕtvola. Dúfam, že to je len, pretože máme nožík a mohli by sme si z neho vykúchať meso. Jo! Sice je zamrznutý, ale môžeme použiť hunting knife. 1,6 mesa, poď sem. Super. Hide. To všetko zoberme. Neviem, čo, na čo to je zatiaľ, ale poberme to. Guts. 40 minút tu budem z neho kúchať. Ale sme blízko domčekov, takže... Sme preťažení dokonca. Ty brďo, sa tu zotmelo. Rýchlo donútra a spať. Koľko ešte tá hudba do toho? Poďme sem. Wow. Jaký sveter. Kuchynka. Tu je dokonca... Jo, sprchový kút. Ty sa tu nemali zle. Poďme nájsť postel. A dočkajme sa rána. Sme momentálne troška preťažení. Čo je toto? Sakra! Super! Poď sem. Sme preťažení, budeme sa potom musieť zbaviť veci. Nájsť sa, spracovať všetko. Ale ide toto všetko dole, takže dáme si niečo na večeru. Salty crackers, 600 kalórií. Wow, super! To ide až na 100%!
skoro. Sme ale hlavne najedení a musíme to niečím zapiť. Máme tam 3,4 litre vody, takže to do seba hodím. A budeme v pohode. Fantázia. Ideme sa prespať. A uvidíme sa zase na budúce. Tu bol Vlado Portos. Majte sa.